Řekl chlapec. To je nějaký mydlo, si umějí, dobře? Bez mydla. On ju balí, on ju tak tvrdo balí, že to se nedá ani počuť na to pozerať. A teraz hrajú, tak on na diskotéku zavolal. Pozri, ako, ako ju ľúbi silno. No ona ešte nie je pripravená. Alebo možno, že s ďáblami ja zásadne netančím. Z bordelu je ten kontajner.